Počas uplynulých dní sme boli svedkami mimoriadne tragickej udalosti, keď pri policajnom prenasledovaní vozidla, ktoré nezastavilo policajnej hliadke, zomrel mladý 17-ročný a nevinný človek. Hneď na úvod tohto briefingu chcem povedať, že je nám to veľmi ľúto a vyslovujeme úprimnú sústrasť rodine zosnulého. Nie sme tu dnes preto, a to chcem zdôrazniť takisto hneď na úvod, aby sme obhajovali konanie toho vodiča, ktorý sa s najväčšou pravdepodobnosťou dopustil niekoľkých trestných činov. Či už marenia úradného rozhodnutia, takisto ohrozil pravdepodobne iných účastníkov cestnej premávky, ohrozil vlastných spolujazdcov a súhlasíme s tým a sme toho názoru, že je potrebné, aby tento človek niesol spravodlivý trest. Na druhej strane chceme veľmi dôrazne z tohto miesta upozorniť, že tak ako tu stojíme, všetci traja, sme už niekoľkokrát upozorňovali, že sa môže stať tragédia. Za posledný rok je to už tretí prípad streľby na mladých ľudí. Pamätáte si ten prvý prípad streľby na študentov na diaľnici D2. Takisto sme zvolali vtedy mimoriadny bezpečnostný výbor. Potom to bol druhý prípad nedávno v Prítrnave, keď boli postrelené dievčatá, ktoré nezastavili policajné hliadke. A tento prípad je už tretí a my sa musíme pýtať, či to nie je systémové zlyhanie. Musíme si položiť túto otázku. Musíme sa pýtať, či je potrebné, aby na vodiča, pri ktorom nie som si istý, koho má v aute, nie som si istý, či to je páchateľ závažnej trestnej činnosti, alebo naopak, pretože tie medializované informácie sa rôznia, dokonca viem, že je to človek, ktorý má zadržané vodičské oprávnenie, či je správne takéhoto vodiča prenasledovať, ak áno, či je správne na takéto autostriele. Tieto otázky si kladieme už niekoľko dní. Ja sám som telefonoval s viacerými policajtami, súčasnými aj bývalými, takisto aj s niekoľkými bývalými policajnými funkcionármi a musíme povedať, že to, čo sa prihodilo, je mimoriadne závažná udalosť a musíme sa o nej do budúcnosti rozprávať. Dámy a páni, dnes, skôr ako teda vám kolegovia povedia, že aké ďalšie kroky urobíme, tak ešte jednu vec by som spomenul na úvod tohto briefingu, že my tu dnes nie sme len kvôli tej tragickej udalosti, ale chceme aj reagovať na to, čo povedal pán policajný prezident Tibor Gašpar, keď vysvetloval tento zákrok, bolo to pred malou chvíľou, niektorí si na tej tlačovej besede boli. Musím povedať, že to, ako sa postavil v tejto situácii policajný prezident Tibor Gašpart v nás vyvoláva dojem, že policajný prezident chce uplatniť tzv. Princíp falošnej kolegiality. Aby som ho chcel vyzvať, a nie len jeho, ale aj policajnú inšpekciu, ktorá bude preverovať tento prípad, aby si dali veľmi veľký pozor na túto falošnú kolegialitu. Pretože ja osobne som mal z tejto jeho tlačovej besedy taký dojem, že všetko bolo v naprostom poriadku a za všetko môže hulvát vodič, ktorý nezastavil policajné hliadke. Ak budeme viesť vyšetrovanie týmto smerom, tak si myslím, že sa začíname pohybovať vo veľmi nebezpečných vodách. Pre mňa osobne na tejto tlačovej besede bolo mimoriadne frustrujúce, keď policajný prezident až po smrti nevinného 17-ročného chlapca na tlačovej besede až na novinársku otázku dospel k poznaniu, že by asi bolo vhodné v budúcnosti cvičiť policajtov na streľbu z idúceho auta. Dámy a páni, pýtam sa, na čo máme takéhoto policajného prezidenta a som presvedčený, že takýto človek by policajným prezidentom jednoducho nemal byť. Každopádne budeme tento prípad aj naďalej sledovať a pevne verím, že spoločne dáme hlavy dohromady a príjmeme také opatrenia, aby sa takéto prípady už v budúcnosti neopakovali. Ako systémovo to riešiť, jednoznačne treba zlepšiť ten výcvik a policajti musia dostať
presné inštrukcie o tom, že kedy tú zbraň použiť a kedy ju nepoužiť. Ja sa chcem na tomto mieste zastať aj policajtov, pretože ja som presvedčený, že druhá väčšina policajtov sú slušní a čestní príslušníci ozbrojených zborov, ale pozrite sa, že v akých podmienkach oni fungujú. Pozrite sa, akým spôsobom majú dosadzované doslova politické kádre, akým spôsobom sú nominovaní ich jednotliví nadriadení, tí policajní funkcionári. Pozrite sa, akým spôsobom fungujú tí najvyšší funkcionári. Tak sa potom nečudujme, že policajti, ktorí nie sú poriadne cvičení, ktorí sú v kuse len tlačení do toho, aby vyberali pokuty, aby, z ktorých táto vláda, prečo 10 rokov vedie ministerstvo vnútra predstaviteľ tejto vlády, z ktorých doslova urobili ľudí, ktorí sú len na to, aby naplňali štátny rozpočet, ktorí necvičia, tak sa nečudujme, že k takýmto zlyhaniam dochádza. O tomto my rozprávame. Nie je možné, aby policajný prezident na tlačovej besede bol navedený novinárom, že by bolo dobré cvičiť strelbu z idúceho auta. To je nonsens. Takýto policajný prezident by mal okamžite vyzlieť z uniformy. Nie je toto tlačová beseda o tom, aby my sme tu útočili na všetkých policajtov alebo na policajtov, ktorí si podľa nášho názoru naozaj poctivo snažia robiť si tú svoju robotu. Ale jednoducho, toto je výsledok vedenia policajného zboru.